Čiže čaute ľudia, tu je Alex a vítajte pri novej sérii v Minecrafte na Krtko SMP. Čiže tak. A dneska takto tu si robím novú miestnosť. Tu budem mať, že na meča tak. Pôjdem si to presťahovať, toto sem. Tak ideme na to. Zatiaľ si to sem hodím, potom si to hodím inde. Ale to sa nedá zobrať, tak si to takto zoberieme. Hop, toto ide. A ak chcete video s jedným halanom, ktorý na tomto serveri tiež hrá, tak dáte 3 lajky, 3. Iba 3 lajky, chápete? To je strašne ľahké získať. Čiže like a odber musíte dať, aby vyšiel ďalší diel, alebo už nikdy nevidie. No ja mám dnes v pláne ešte ja mám v pláne si tu ešte urobiť pressure platey, dobre, som úplne mimo, dobre. Čiže urobíme si takýto, nepáči sa mi, urobíme si radšej takýto. Ja to musím robiť tu, sorry, že som taký mimo, proste, dobre, som mimo úplne, lebo ani neviem, jak sa robí pressure platey, no. 1, 2, hop. Dobra, no. Hop, čip, rip. 1, 2, funguje. Dobre, ešte potrebujem urobiť ďalšie. Ešte si pôjdem nasekať drevo, iba sa idem ja aj takto neviem, no. Nahoj, to ešte nie. Jež už hej. No. Asi to je teraz zbytočné. Lebo to, no. Ešte som mal niečo v pláne. Iba zistím, čo to bolo. Áno, ešte toto. Kde to je? Toto, tak. To si dáme sem. To si dáme sem. A to bolo také krátke videjko. Čiže čus.